Tohtoročná letná turistická sezóna na Slanickom ostrove Umenia začala už 30. apríla. Súčasťou zážitku je vyhliadková plavba po Oravskej priehrade a prehliadka expozícií tradičného ľudového umenia. Dominantou ostrova je kostol Povýšenia Svätého Kríža, ktorý patril bývalej obci Slanica. Po vybudovaní priehrady sa stal súčasťou novovzniknutého ostrova, rovnako ako hlavná časť Slanickej kalvárie, bývalá hrobka rodiny Klinovských a obecný cintorín. V roku 1971 vznikla v interiéri barokovo-klasicistického kostola expozícia tradičnej ľudovej plastiky a maľby a neskôr v exteriéri ostrova lapidárium oravskej kamenárskej tvorby 18. a 19. storočia. 49. letná sezóna prináša pre návštevníkov ostrova viaceré novinky. Týkajú sa skôr technologických vymožeností. Napríklad zaviedli sme platobný terminál, aby sa dalo platiť platobnými kartami. Postupne zavedieme rezervačný systém online, aby jednoducho naozaj komfortne si mohli zarezervovať miesto na lodi. A máme pripravené aj ďalšie novinky. Jednou z nich je aplikácia mobilná, ktorá bude prezentovať návštevníkom tie artefakty, ktoré sú vystavené v exteriéri, súčasť lapidári, súčasť expozície ľudového kamenosvárskeho umenia na Orave. V minulom roku sa tiež začali práce na postupnej pamiatkovej obnove kostola Povýšenia Svätého Kríža a realizoval sa aj architektonicko-historický a reštaurátorský výskum. Súčasne bol vypracovaný výtvarno-priestorový návrh novej expozície kostola. Minulý rok prebehli predpísané pamiatkové výskumy, ktoré samozrejme priniesli určité výsledky a hlavne stanovili metodiku toho, akým spôsobom ten kostol sa obnovať bude. My teraz samozrejme pristupujeme do ďalších krokov, ideme pripravovať projektovú dokumentáciu. Ďalšou záležitosťou je aj príprava novej expozície. Minulý rok bol vytvorený výtvarno-architektonický návrh, ako by tá nová expozícia mala vyzerať, a v súčinnosti s obnovou kostola sa budú realizovať kroky aj na postupnej realizácii nového vizuálu, novej expozície. Okrem kostola chce Oravská galéria obnovovať aj areál Slanického ostrova Umenia a prístav na pevnine. Pripravila preto koncepciu rozvoja a ideový návrh. Ak sa jej plány podarí naplniť, pôjde o prvú a zároveň najväčšiu premenu areálu od jeho vzniku v 70. rokoch. Expozícia, ktorá bola na začiatku 70. rokov otvorená, bola veľmi kvalitná, veľmi nadčasová. 50 rokov jej existencie o niečom svedčí. Málo ktorá expozícia prežila také dlhé obdobie. A my na to nadviažeme v novom vizuáli, ale samozrejme budú tam kontinuálne zakomponované tie prvky, ktoré tú expozíciu preslávili, ktoré jej dali štatút spoľahlivého kultúrneho zážitku. Chceme poskytnúť menší priestor aj dejinám objektu, v ktorom sa expozícia nachádza. Oravská galéria okrem tradičných podujatí pripravuje pre návštevníkov Slanického ostrova aj nové formáty. Už v nedeľu 5. júna bude patriť ostrov deťom a ich výprave za umením, zábavou i poznaním. Detský Slanický ostrov Umenia, kde teda pozývame všetky deti z bližšieho aj vzdialenejšieho okolia, aby spoznali Slanický ostrov Umenia inak, ako boli zvyknuté. Netradičným spôsobom budú spoznávať umenie, budú spoznať rôzne druhy, žánre umenia a bude to robené interaktívnym spôsobom. Expozície na Slanickom ostrove Umenia sú sprístupnené do konca septembra. Loď OG Slanica s kapacitou 90 miest premáva na ostrov z prístavu číslo 2 v Slanickej osade.